nemám priestor, keď chcem ísť napríklad tak sa musím niekedy dostať do autobusového pruhu a cez ten autobusový pruh zase snažia sa ma autobusári vytláčať a trúbiť a každý chce byť pánom v tom svojom, no a v skutočnosti ten cyklista tu nemá priestor medzi tým. Čiže tie pokusy, ktoré sú tu, dobre nakreslia nejakú cyklochodník alebo cyklotrasu, ale vôbec sa nestarajú o to, že tá vozovka že je úplne v takom stave, že to je až nebezpečné pre cyklistov, pretože sa musia vyhýbať všetkým tým hrbolom a jamám. Cyklocesty, možnosť, kde môžeme jazdiť, kde nemôžeme jazdiť, jednosmerky, každá jedna je vlastne zakázaná pre cyklistov, nikde sa nepozerá na to, čiže vlastne cyklista tu kvázi ešte ohrozený druh a neexistuje. Nadšený článok, ktorý hovorí, Bratislava sa zmenila, ľudia inak úplne rozmýšľajú o cykloch, proste sú tu nejaké impulzy, ktoré by som ja hodnotil pozitívne v tom, že nejaké výhonky sme zapustili. Tá cyklodoprava má mať svoj priestor, tak ako ho majú auta, tak ako nestaviame stĺpy doprostred vozoviek, tak ako proste nepcháme prekážky autám, tak by sme chceli mať aj cyklistické trasy. A stále sa ako keby všetci obávajú, že ak vytlačíme auta, ak zrušíme parkovacie miesta, ak niekde dáme zákaz vjazdu pre auta, tak jednoducho sa verejnosť ako keby zbúrila a proste je to akýmsi spôsobom možno politicky nepriechodné. Koridory pre cyklistov, číslo značky si nepamätám, ale my to voláme piktokoridor. To je len taký akože cyklista a šípočky nakreslené na ceste, ktoré vlastne ako keby nevyhradzujú to miesto pre cyklistu. Používajú sa hlavne tam, kde nebolo dosť miesta, alebo teda podľa policajtov nebolo dosť miesta, alebo nebolo vhodné tam dať regulárny cyklopruh. A aj on niečo pomáha. Samozrejme nie je to až také dobré, ako keby tam bol naozaj vyhradený cyklopruh, ale aspoň je to viditeľné. Informuje tých vodičov a je to vidieť, že povedzme, že vidia, že áno, tuto chodia cyklisti, budú tu cyklisti, môžu tu byť cyklisti. Vzniklo pár veľmi frekventovaných cyklotrás. A vznikli také, po ktorých nechodí nikto, ani po nich nikto nevie, lebo sa po nich ani nedá chodiť. Lebo na nich stojí auta, zaparkované auta dennodenne, non-stop a nikto to nerieši. Ľudia sa sťažujú, že nie je dosť parkovacích miest a preto často, možno aj z nevedomosti, z nedostatku empatie, kadečoho, parkujú tak, ako by nemali, parkujú na chodníkoch, pričom nenechajú ani v tých zákonných 1,5 metra, parkujú na cyklopruhoch, prípadne v tých koridoroch a tým vlastne, ako keby keď zaberie celý cyklistický priestor, tak to je ako keby som natiahol plot cez diaľnicu. Prosím, a tak ďalej, o zvýšené kontrolovanie parkovania vozidiel na cyklotrase na Malajkovej ulici, kde sme zrealizovali cyklotrasu a tak ďalej. Ďakujeme za spoluprácu, prosím o spätnú väzbu, aké boli skúsenosti mestskej policie s týmto úsekom. Aké asi mohli byť? Vidíme. Áno, cyklopohľad je jeden pohľad na svet a úradníci niektorí naozaj majú svoj pohľad a majú pocit, že auta index 1,2 to bude o 10 rokov, 1,4 o 20 rokov a tak to proste bude. Ono to tak nemusí byť, ak my na to začneme vplývať. To je svätá pravda, toto robia aj v iných mestách a keď to neurobíme, to znamená, že nedáme nejaké bariéry tým autám, tak nám budú pribúdať ďalej auta, ďalej bude pohodlné si kúpiť auto, pohodlné sa tým autom hýbať, pretože nebudú žiadne obmedzenia. Politici si netrúfajú obmedzovať automobilistov, lebo jednak teda je to veľká skupina voličov, je to približne polovica ľudí, ktorí chodia autami, takže tým pádom neexistuje až taká politická vôľa takéto veci riešiť. Lebo to vôbec nie je o peniazoch, skutočne my tie finančné prostriedky dnes už aj máme. V roku 2011 sme vyhlasili petíciu za 5% z rozpočtu dopravy na rozvoj cyklodopravy a primátor nám vtedy na námestí na diskusiách počas Európskeho týždňa mobility povedal, že
5% je krásny cieľ, ale na budúci rok to nebude. Aj keď je petícia, všetko, ale do roku 2014 to vidím veľmi pozitívne. Pretože beží rok, my máme schválený rozpočet, síce máme menšie peniaze, ako sme mali v minulom roku, ale chceme reálne urobiť kroky, aby sa všetky tie peniaze rozumne a užitočne použili. Čiže prvý návrh by mal prísť z komisie. Viete, že si poslanci zobrali to právo, že oni sú tí, ktorí v konečnom dôsledku rozhodnú, tak je to napísané v zákone, čiže ja im to právo nemôžem uprieť. Čiže ak nebudú vo všetkom rešpektovať vaše názory, tak je to vecou poslancov. To myslenie tých úradníkov a tých zodpovedných, že aha, že no, tí cyklisti, však to je taká tá rekreačná činnosť, tých treba dať len čím ďalej od mesta, aby sa nepletli normálnym ľuďom, teda takým, čo jazdia autom pod nohy, teda pod kolesa. Takže nemyslím si, že ten priechod nutne musí ísť v hrane chodníka, pretože potom nič iné ako priechod prechodcov sa tam nedá robiť, tak potom nerobíme tam ani nejaký združený a spoločný priestor. Alebo sa potom pýtam, akým iným spôsobom tady prevedieme v spoločnom priestore chodca a cyklistu. Takže Michal, váš projektant to nenavrhol, prečo? Môžeme si o tom hovoriť. Má zákazku, chce to rýchlo spraviť, vy ho k tomu netlačíte. Nesúhlasím, pretože tie ostatné priechody sú rozšírené a je to presne takto vyriešené. To bol jediný taký drobný detail, ktorý sme ešte nedotiahli. Ale je tam priechod pre chodcov. Ten nie je vyznačený ešte, tam bude presne takýto, na všetkých. Výborne, troch. som veľmi rád teda. Dobre. Ale sú rozšírené. Rozšírené teraz stále nemyslené? Tie úpravy? Normálne sme to rozšírili, fyzicky je to rozšírené celé. A tak bude to vyzerať takto. Tie ostatné, nie tento. Tie ostatné, no tento nie, ale tie ostatné sú tak spravené. Tie ostatné majú na to priestor. Tento, tu bude aké riešenie to nemá. Ale poďme ďalej. Dobre, ideme ďalej. Začali sme tú spoluprácu a už aj oni začínajú chápať, že vlastne to, čo chceme my, nie je tak úplne šialené. Ešte nechápu, že to teda... Je normálne? Že to je úplne normálne a že budeme chcieť ešte šialenejšie veci. Jako napríklad? Ako napríklad... Vyhrievané cyklotrasy. Ale nie. Jasné. Budeme proste chcieť cyklotrasy všade, kde ich bude treba. To znamená všade. Čiže k tým stanoviskám chcem povedať, že ak dostane stanovisko primátor z hľadiska toho, že komisia posúdila zámer, dostaneme pri Panorama City druhá etapa a má pocit, že tam je nedostatočne riešená cyklodoprava, potom je na mojej zodpovednosti, aby som si zariadil, že sa to do toho projektu proste dostane. Konečný podpis na každé záväzné stanovisko mesta dávam ja. Takže tak. Takže jenom ve zkratce, takže kde je ten, podle vás ten hlavní problém teda? Je to v lidech, je to na magistrátu, je to v těch úřednících? Ještě jenom třeba... Cyklokoalícia robí málo. No, dneska pôjdem a pošlem 6 mailov. Prisahám. Ešte pošlem 6. Ešte 6? Ešte 6. Je to komplexný problém. Akože viacero vecí. To sa nedá povedať, že kde je hlavný V problém. myslení by som V myslení, jasné. No, akože Michal Fek by povedal, že problém je v ľuďoch. No, ale vždy je problém v ľuďoch. Akože... Vždy, vieš, akože je to komplexný problém. Fakt, ešte akože... to Pluto, čo sa zmenilo z planéty na neviem na kus kameňa, tak aj to je problém v ľuďoch. Áno, presne, lebo chudák to Pluto za to vlastne nemôže, vieš.